Základná škola s materskou školou v Spišskej Sobote po roku opäť ocenila úspechy mimoriadnych školákov na tradičnom podujatí Myško 2023. Takáto bodka za školským rokom sa uskutočnila v stredu na doskách javiska v Dome kultúry. Koniec júna je obdobie, kedy každá škola bilancuje dosiahnuté výsledky. Už roky ich základná škola s materskou školou v Spišskej Sobote púšťa do sveta počas slávnostného gala programu s názvom Myško, alebo ak chcete, mimoriadny školák. U nás je už tradíciou, že v tomto období oceňujeme tých najúspešnejších a odovzdávame dve také hlavné ceny výnimočným naozaj žiakom školy. Prvé je za úspechy vo vedomostnej oblasti a tento rok sa z tejto ceny potešil piaták Dominik Bajtoš. Naozaj dominoval vo vedomostných súťažiach, geografickej olympiáde, matematike a pythagoriáde. Ja sa veľmi teším, lebo toto je druhýkrát som na pódiu ocenený. A mám prvýkrát Myška. To je pre mňa jeden z veľkých úspechov, ktoré som úplne nečakal, že dostanem. Keďže škola v Spišskej Sobote je športovo zameraná, druhým ocenením je pochopiteľne Myško v oblasti šport. Tu si takúto poctu vychutnala deviatačka Gabriela Majerčáková, ktorá zbiera jeden úspech za druhým v dynamicky rozvíjajúcej sa disciplíne MMA. Aj keď MMA nesúvisí veľmi so školou, ale je to ocenenie mimoriadneho školáka a naozaj musela Gabika vynaložiť veľmi veľa síl, aby sa k takémuto úžasnému oceneniu dostala. Ja som určite šťastná, ale som čakala, že vyhrá môj spolužiak. Som to vôbec nečakala, že vyhrám ja. Je to jeden z tých najlepších ocenení, ktoré som v živote dostala. Ocenenia odovzdávali okrem riaditeľky školy aj vzácni hostia, či už prvý viceprimátor mesta Poprad Štefan Pčola, ale aj bývalý absolvent školy a dnes NHL-kou draftovaná hviezda slovenského hokeja Filip Mešár. Je to pekné, že si na mňa pani riaditeľka vlastne spomenula a pozvala ma sem a vlastne neváhal som, spravil som si čas, prišiel som tu a takisto ako mám na tú školu vynikajúce spomienky, tak sa to asi aj ukazuje aj tie ďalšie roky, takže som veľmi rád, že tá škola je úspešná. Ocenenia na pôde školy sú motivačným prvkom aj pre ostatných, aby na sebe poctivo pracovali, a to tak vo vedomostnej, ako aj športovej oblasti. Filip má pre všetkých jasný odkaz. Hlavne nech ich to baví a nech robia vlastne to, čo ich naplňa, čo ich baví, to je to prvoradé. A vlastne keď sa vyskytnú nejaké prekážky, tak treba hlavne vydržať, netreba skladať zbrane, ale stále ísť aj cez tie prekážky, pretože to je dôležité a to vlastne posúva toho človeka popred. Okrem mimoriadnych školákov bolo ocenení udelených počas gala programu oveľa viac. No a tradične na záver sa so školským rokom i školou samotnou slávnostne rozlúčili aj deviataci.